Dávid porozumím, že keby nemal vzťah s Bohom, Goliat by nepadol. Vyšiel by strach. Čo si myslíte? Dokáže strach nalomiť tvoju vernosť Božím veciam? Z čoho sa najviac bojíš? Teraz ani nám neprichádza na úvahu. Ale keď sedíš doma a už začneš kalestat naráv. Teavla pramede kada, teavla kada, no víko sa niekedy. To zabudol si, že Boh je verný, on dokáže všetko. A zda u Boha je niečo, čo nedokáže, chalapene? My si takto myslíme, lebo si myslíme, že Božia vernosť tu nie je nalomená. Je to klamstvo. Je to klamstvo. Vážne, otvorme svoje oči. Porozumeli, prečo my máme verní Bohu. A keď čítame žalmy, veľa x veršov tam je, rozpráva David o vernosti. Ale pozri sa, on nerozpráva o svojej vernosti. Rozpráva o Božiu vernosti. To znamená, že ja musím poznať Božiu vernosť najprv. A tak ja môžem byť verný. Aha, ako môžem poznať Božiu vernosť? Skáďal? Z Božieho slova. Vzťah s Bohom. Môžem spoznať Božiu vernosť, keď odpúšťam? Môžem poznať Božiu vernosť, keď ja milujem? Môžem poznať Božiu vernosť, keď som oddaný Bohu? Yes. V tom ja spoznám. A vtedy sa lámu prekážky. Kto má pred sebou prekážky? Každý. A prečo sa nepohybujú? Prečo sú niečo nalomené tieto prekážky? My sme verní tak, ako máme byť. Keby sme poznali Božiu vernosť tak, ako máme, tak by sme sa pohli dopredu. Dávid sa pohol dopredu. Prečo? Poznal Božiu vernosť. Že Boh je stále s ním. Ale my dneska sme tu, my vieme, že Boh je s nami. Ale keď pôjdeme skrze tieto veder vonku, zabudáme v skutočnosti. Je v skutočnosti so mnou Boh? No kaj ty vernosť? Že on povedal, nikdy ťa nezanechám ani neopustím. To je vernosť Bohu. On je verný. O svojej pravde, vo svojom slove. Skrze jeho ústa nič neprišlo klamstvom, ale stále verné slovo pravdivé. K nám prichádza. I keď skrze tvoje ústa, skrze moje ústa prídu nejaké veci, klamstvo, s ním sa nepohne nič. On stále bude stať tejto vernosti. A čo sumek? Obhľad, epeň? Nie. Nech ťa neopustí láska a vernosť. Môže ťa opustiť vernosť? Yes. Ako ťa dneska môže opustiť vernosť? To nie je Boh, že ťa opustí. To znamená, že niekto zničil tvoju vernosť voči Bohu. Voči spoločenstvu, voči Božiemu slovu. Prečo veľa ľudia, ktorí možno pozerajú, dneska ich ťažko prichádzať do spoločenstva, ťažko čítať Božie slovo. Vieš, skrze pokánie sa dokáže navrátiť všetko. To, čo bolo, pozri sa, Biblia hovorí, že nalomenú trstinu nenalomím. Boh neláme trstinu. Ľudia okolo nás, keď si dovolíme, tak bude zlomená trstina. Ten človek.